Súdne pojednávanie s Danielom Bombicom, známejším pod internetovým menom Danny Kolar, prilákalo pozornosť nielen verejnosti, ale aj prominentných postáv slovenskej justície. Priamo v súdnej sieni sa objavil Štefan Harabín, bývalý predseda Najvyššieho súdu a ex-minister spravodlivosti. Jeho prítomnosť a následné vyjadrenia pred médiami okamžite rozvírili debatu o tom, kde končí sloboda slova a kde začína trestná zodpovednosť. Štefan Harabín v reakcii pre novinárov ostro spochybnil zákonnosť prebiehajúcich trestných stíhaní v súvislosti s prejavmi názorov. Podľa jeho slov v tomto prípade dochádza k ignorovaniu ústavných princípov, ktoré sú ukotvené nielen v Slovenskej ústave, ale aj v európskych dohovoroch či charte OSN. Harabín situáciu opísal slovami, že v tomto konkrétnom konaní právo neplatí. Bývalý šéf justície vyjadril presvedčenie, že výsledkom bude oslobodenie obvineného, pričom súčasné postupy orgánov činných v trestnom konaní označil za formu extrémizmu zo strany štátu. Terčom jeho kritiky sa stal aj existujúci expertný útvar na ministerstve spravodlivosti. Harabín ho označil za nevhodný prvok v systéme, pretože podľa jeho právneho názoru je výklad pojmu extrémizmus výhradne v kompetencii súdov, prokurátorov a vyšetrovateľov a nemal by byť predmetom znaleckého skúmania. V otázke väzobného stíhania Harabín argumentuje absenciou tzv. Materiálneho dôvodu väzby. Tvrdí, že ak podľa jeho interpretácie nejde o trestný čin, ale o uplatňovanie slobody prejavu, súd by sa nemal zaoberať ani formálnymi dôvodmi, ako je obava z úteku či pokračovania v trestnej činnosti. Podľa Harabína by v takomto prípade malo byť rozhodnutie súdu jasným signálom na ochranu slobody prejavu pre všetkých novinárov a občanov. Stojíme teda pred zásadnou otázkou. Ide o legitímnu ochranu spoločnosti pred extrémizmom, alebo má Štefan Harabín pravdu a sme svedkami nebezpečného útoku na slobodu prejavu? Napíšte nám do komentárov, či podľa vás štátne orgány pri týchto stíhaniach chránia zákon alebo prekračujú svoje právomoci. Ďakujeme za sledovanie, nezabudnite dať odber a vidíme sa pri ďalšom videu. Toto bol Politický priestor.